Alžbeta Vargová nepochádzala zo židovskej rodiny, ale mala medzi Židmi mnoho kamarátov a priateľov. Ja som na Marocce v tých kasárnách začala pracovať. Jedinou kvalifikaci som měla, že ako skautka som měla odborku z první pomoci. Protestovali sme proti ruštine, pretože zavadzali ruštinu aj v stredných školách. Začali sme pomáhať lidem, kteří potřebovali urychleně pryč.